Primátorom mesta Holíč v najbližšom štvoročnom období bude opäť Zdenko Čambal, kandidát koalície Smer SD Nová demokracia. O jeho znovuzvolení rozhodli občania v komunálnych voľbách do orgánov samosprávy obcí v sobotu 15. novembra. Na základe oficiálnych výsledkov volieb, ktoré zverejnil Štatistický úrad Slovenskej republiky, získal Zdenko Čambal 2016 hlasov oprávnených občanov, čo predstavuje 55%. Jeho protikandidát Igor Bartošík z koalície KDH, SDK, UDS, Nova, SAS, Oľano a SNS dostal dôveru 1650 voličov, čo je 45%. V komunálnych voľbách Holíčania rozhodli aj o tom, kto ich bude v nasledujúcom štvoročnom období zastupovať v mestskom zastupiteľstve. V prvom okrsku sú to Miroslav Bilický a Andrea Švrčková. Druhý okrsok budú reprezentovať Jozef Rušecký a Roman Hrnčírik. V treťom okrsku občania vyjadrili najväčšiu dôveru Miroslavovi Jobusovi a Nataši Londarevovej. Poslancami za štvrtý okrsok sa stali Peter Ovečka a Jaroslav Vék. V piatom sú to Peter Štermenský a Eduard Veselý. V šiestom okrsku si občania zvolili za svojich zástupcov Mareka Poláka a Rastislava Caletku. V siedmom boli za členov mestského zastupiteľstva zvolení Lenka Látalová a Jozef Vlčej. V osmom okrsku získali najväčšiu podporu občanov Igor Bartošík a Jarmila Dúfková. V novozvolenom 16-člennom poslaneckom zbore budú pôsobiť 9 členovia doterajšieho mestského parlamentu. Z pohľadu politického zastúpenia je 6 poslancov koalície Smer SD Nová demokracia, 6 reprezentujúci koalíciu KDH, SDK, UDS, Nova, SAS a 4 nezávislí. Z pohľadu účasti záujem Holíčanov o komunálne voľby mierne vzrástol. V porovnaní s rokom 2010, keď prišlo k voľbám 39,14% voličov, využilo tento raz svoje právo 39,93% oprávnených občanov. Funkciu primátora do nadchádzajúceho štvoročného volebného obdobia Zdenko Čambal oficiálne prevezme zložením sľubu a prevzatím insígnií na ustanovujúcom zasadaní mestského zastupiteľstva. V zmysle zákona o obecnom zriadení ho zvolá doterajší primátor tak, aby sa uskutočnilo do 30 dní od vykonania volieb do orgánov samosprávy obcí. V rámci programu tohto zasadnutia bude aj konštituovanie orgánov samosprávy mesta, zriadenie mestskej rady a komisií.